fakty, ktoré máme z krátkeho, viac menej trojmesačného obdobia aplikácie zákona 140. Zámerne hovorím iba trojmesačného, aj keď zákon je účinný od 1.6. tohoto roku, avšak nepoviem nič nové, keď poviem to, že fakticky začal v praxi sa naplňať ten postup, ktorý tento zákon predpokladá až po 2 mesiacoch, pretože 1 mesiac trvalo, než sa webová stránka ministerstva prispôsobila postupom, ktoré tento zákon vyžaduje, a jednak ešte minimálne mesiac trvalo, než užívateľia sa s tým naučili robiť, pričom ale musíme povedať, že do dnešného dňa je problém nie na našom ministerstve, ale na príslušných zložkách ministerstva vnútra, ktoré nedokážu zabezpečiť potrebné pripojenia pre občianske preukazy s čipovou kartou tak, aby široký okruh užívateľov mohol s týmto systémom pracovať. Ak mám hovoriť o poznatkách z aplikácie z tohto zákona, úvodom musím povedať, že tieto poznatky sú iba intuitívne. Spýtajte sa možno prečo. No, asi preto, pretože aby boli komplexné, museli by sme poznať i iné súvislosti, ktoré sa týkajú trhu s pôdou, ktorý sa tým zaoberáte. Viete, že bývalý výskumný ústav ekonomiky poľnohospodárstva robí niekoľko rokov už v rámci grantových systémov v 12 vybraných okresoch prieskum trhu s poľnohospodárskou pôdou a budeme musieť skomparovať výsledky, ktoré majú oni s tými poznatkami, ktoré máme my, iba z hľadiska kvantifikácie tých postupov, ktoré sa objavujú na webovej stránke ministerstva, čiže postupov tých predajcov a tých záujemcov o nákup poľnohospodárskej pôdy, na ktoré sa tento zákon vzťahuje. Tu treba zvýrazniť to, a ako prvú skúsenosť by som uviedol to, že zrejme užívateľská verejnosť prezentovaná touto skupinou účastníkov seminára, to je poľnohospodári, nie úplne ešte s týmto zákonom vedia pracovať z hľadiska využitia tej skutočnosti, že tento zákon sa v podstate na prípady, keď poľnohospodár, hospodáriaci príslušnej obci chce kupovať pôdu, vôbec sa na neho nesťahuje. Ak miestny poľnohospodár, ktorý v obci hospodári najmenej 3 roky, ide kupovať poľnohospodárskú pôdu, tento zákon ho v podstate vôbec nemusí zaujímať, okrem jedného ustanovenia, ktoré je v paragrafe 6 alebo 7, ktoré hovorí o tom, čo sa prikladá k návrhu na vklad kúpnej zmluvy do katastra. Ak teda kúpuje miestny poľnohospodár poľnohospodárskú pôdu, tak prikladá iba potvrdenie obce, respektíve Slovenskej poľnohospodárskej potravinárskej komory o tom, že v tej obci najmenej 3 roky podniká, a prikladá potvrdenie obce, že je daňovníkom dane z pozemkov. Aby sme to zovšeobecnili a budem takto preskakovať, poviem potom aj prečo. Miestny poľnohospodár, na jeho označenie vôbec sa nevzťahuje označenie osoby nadobúdateľa. Tak, ako je tá osoba nadobúdateľa uvedená v zákone, ktorá je tu prezentovaná, že teda musí mať najmenej 10 rokov trvalý pobyt alebo sídlo na území Slovenskej republiky a najmenej 3 roky podnikať v tej obci, to sa netýka miestneho poľnohospodára. To osoba nadobúdateľa aj systémovo legislatívne je v tom zákone až od momentu, kedy sa zverejňuje ponuka na webovom sídle ministerstva. Toto, trúfam si povedať, vôbec sa nevžilo. Prečo si to trúfam povedať? Ja znova preskočím. Pozrite. Dôsledok toho šoku, ktorý sme spôsobili, a priznám, že to bol aj náš úmysel, šokovať tak spôsob zo začiatku, aby sa
nejakým spôsobom nemohol využiť to, že skončilo prechodné obdobie a pôdu mohol kupovať kdekto. To spôsobilo okrem iného to, že na celom Slovensku od účinnosti zákona bolo ponúknutých cez portál ministerstva na predaj iba 1547 pozemkov. Čo je smiešne málo. Je to smiešne málo, ale preto som hovoril, že tie poznatky, ktoré ja tu prezentujem, sú iba intuitívne, pretože to sa dá vysvetľovať dvojako. To sa dá vysvetľovať tak, že sme dosiahli to, čo sme chceli, aby pôdu kupovali miestni poľnohospodári, ktorí nemusia ísť cez tento portál. Máme také okresy, pretože my po vlastnej línii sledujeme, kde to tak je, ale sú celé regióny, celé okresy, kde v podstate to vôbec nefunguje, že teda nielen sme zablokovali predaje iným, takým, ktorých sme mali cieľ vyblokovať, ale v dôsledku toho, čo som uviedol v úvode, že poľnohospodári to ešte nezvládli, nevyužili ten moment ja to nazvem prekvapenia a nefunguje trh s pôdou ani tým smerom, ktorý sme chceli dosiahnuť, aby trh s poľnohospodárskou pôdou bol nasmerovaný v prospech miestnych podnikateľov na pôde. Prečo si to trúfam povedať? Pozrite. Na celom tom portále z tých 1547 ponúk pozemkov bolo akceptovaných, lepšie povedané, bol prejavený záujem iba toľkýmito osobami. Z toho iba 49 právnických osôb. Koľko je právnických osôb podnikov hospodáriacich na pôde? V stovkách by som si trúfal povedať. Iba 49 z nich prejavilo záujem kúpiť poľnohospodárskú pôdu cez tento portál. Čo je úplne smiešne. To potvrdzuje to, ak by bolo ponúknuté organizátormi tejto konferencie možnosť odpovedať na otázky, bolo to publikované zrejme v niektorých publikácií, ktoré sú tu k dispozícii, keď som prišiel neskôr, nemohol som to možnosť pozrieť. Tam som aj uviedol vlastnú skúsenosť, ktorá bola deň predtým, než som na tie otázky odpovedal. Bol som v Žiline, kde sedela sila poľnohospodárov, keď som sa ich spýtal, kto už bol na tom portále, ani jeden. Žiaľ, je to tak. Potom môžeme teda si sťažovať, že štát nevytvoril legislatívu, ktorá by to neumožnila. Preto aj som zdôraznil, že podstatky sú intuitívne. Pretože môže byť to povedať aj taká. Keď na to nemám, na čo tam na ten portál budem vstupovať. Ale zrejme to nebude, ale myslím finančne, keď na to nemám. Nemyslím technicky, aby som sa niekoho nedotkol. Ale nezdá sa mi, že by takto prezentovaný výsledok bol spôsobený len finančnou poddimenzovanosťou podnikov hospodáriacich na pôde. Máme produkt Moja pôda. Vieme, dokonca kolega vedľa, čo mňa sedí, keď sa mi predstavuje z Tatra banky, vieme, že komerčné banky, a zvlášť teda Tatra banka, vieme, že aj Unicredit majú svoje produkty na podporu trhu s poľnohospodárskou pôdou. Čiže bude to asi o niečom inom, bude to asi o tom, že sme urobili veľmi málo osvety preto, aby sme určitým spôsobom nasmerovali tých, ktorých sme chceli nasmerovať tú poľnohospodárskú pôdu, aby vedeli, ako s týmto zákonom robiť. Ak už hovorím o tom, že poľnohospodári miestni teda zrejme nemajú dostatočne vžité, že môžu kúpovať mimo tohoto zákona. Takisto aj debata, ktorú som tu dneska mal, svedčí o tom, a to je možno aj chyba nás, úradníkov, ktorí sme to prezentovali, nedostatočne zrejme sa vžilo, že tú pôdu
môžu kupovať nielen podniky, ale že tú pôdu môžu kupovať aj zamestnanci, funkcionári, manažéri podnikov, ktoré splňajú tie podmienky, že teda v tej obci hospodária najmenej 3 roky. A zdôrazňujem, že to môžu kupovať aj manažéri, ktorí tú výrobu riadia. Pretože nesprávne sa interpretuje to ustanovenie, že ktorí sú v zamestnaneckom alebo obdobnom pomere a vykonávajú poľnohospodárske činnosti. To nie je len traktorista, to nie je len dojička, ale predovšetkým je to aj predseda poľnohospodárskeho družstva, aj konateľ obchodnej spoločnosti, ktorá hospodári napríklad, že on celú tú poľnohospodárskú výrobu riadi, usmerňuje a podobne. To by som chcel zdôrazniť, že takáto možnosť je a podľa tých našich skúseností sa zrejme nevyužíva. Druhá taká skúsenosť, ktorú by sme mohli dovšeobecniť, že z toho portálu je asi taká, že aj tí, ktorí s tým robia, nemajú dostatočne jasné, na ktoré pozemky sa tento zákon vzťahuje, ktoré pozemky musia ponúkať cez tento portál, aby ich mohli vlastne predať. Tu by som to podrobne nerozoberal, pretože čas už je dosť skoze, ale dohodli sme sa s kolegom z advokátskej kancelárie Agner a spol, ktorý bude prezentovať v tej poslednej prezentácii z takých juristických hľadísk, že on to odprezentuje, ja svoje poslanie skôr vidím v tom, že iba na to upozorňujem a v diskusii bude možné teda na to tému podobatovať a som pripravený zodpovedať na prípadné otázky. Prečo si myslíme, že to ešte nebolo dostatočne zvládnuté? Asi pretože na tom portále sa nám objavujú aj ponuke pozemky, kde cena za meter štvorcový je 5 eur a viac. Čiže jednoznačne to nikto normálny nebude poľnohospodárskú pôdu ponúkať za takúto cenu, ale zrejme tí ľudia, ktorí to ponúkajú, nie sú nenormálni, ale zrejme cez portál ponúkajú pôdu, ktorá je už príslušným stupňom územno-plánovacej dokumentácie určená na iné ako poľnohospodárske využitie, ako sa nachádza v intraviláne a podobne. Ďalšou skúsenosťou, analogickou, u ktorej by som sa troška pozastavil, je to, že zrejme nedostatočne do verejnosti preniklo, ale zase ako je dôležité, ako človek naformuluje tézu. V niektorých prípadoch možno až veľmi dobre preniklo, že tento zákon sa nevzťahuje na všetky prevody, ale iba na niektoré tituly prevodov. A dôsledok je taký, ako povie Jan. Zase kolega bude asi hovoriť podrobnejšie, ale čo sú veľké rizika. Bod 7. Osoba blízka alebo osoba príbuzná. Neviem, či to je niekto zo Seneckého okresu. V celom Seneckom okrese doteraz nebolo ani jedno zverejnenie na tomto portále. Čo nás teda zaujalo, vycestovali sme tam a zistili sme, že nie, že zamrzol trh pôdou v slovensko-rakúskom pohraničí. Že tento trh s pôdou funguje, ale funguje tak, že nádejajúca, že tento zákon ústavný súd zruší, tú pôdu, ktorú mali rozpracované rakúske a nemecké SROčky, ktoré tam vo veľkom
pôdu v okresoch Skalica a Sednica, pretože mobilita trhu s pôdou nie je bohviaká. V dôsledku rozdrobenosti je priemerná mobilita za posledných 5 rokov asi 1,3 %. Iná mobilita je v katastrálnych územiach, kde sú zapísané pozemkové úpravy. Tam je mobilita okolo 4 až 5 %. A úplne iná mobilita je v okresoch Skalica a Senica, ktoré hraničia s Rakúskom, kde sú obce po pozemkových úpravách, kde je mobilita vyše 30 %. Pochopiteľne, v dôsledku tohto zákona, to už tie SROčky, ktoré sú SROčky nášho slovenského práva, ale vznikli za posledné obdobie a nehospodária 3 roky. Už to nekupujú oni. Kupujú to advokáti a notári, ktorí im tie zmluvy predtým robili na seba. A vo všetkých zmluvách sa objavuje, že sú osoby blízke alebo osoby príbuzné. Zrejme sme boli príliš tolerantní a podľahli sme liberálnym tlakom a podľahli sme, ja v úvode tej prezentácie som chcel hovoriť, ale keďže nie je toľko času o ústavných limitoch a podobne, podľahli sme tomu, že sa to nevzťahuje na osoby blízke, čo by sa ešte dalo preukázať, ale liberálne sme boli v tom, že sme povedali, že stačí čestné prehlásenie, že nemusí rodnými listami preukazovať. Ale v parlamente sa tam dostali osoby príbuzné aj s príslušným odkazom z občianskeho zákonníka, a občiansky zákonník nehovorí, že sú osoby príbuzné. V tom odkaze občiansky zákonník hovorí o tom, ako sa určuje stupeň príbuzenstva. Dneska je polka Záhoria buď osobami blízkymi alebo osobami príbuznými. Z hľadiska týchto prevodov, titulov prevodov, na ktoré sa zákon nevzťahuje, celá kriticky musíme povedať, že sme absolútne podcenili tvorivosť národa slovenského a iných národov žijúcich na našom území, keď sme tam nedali zámenné zmluvy. Je tu niekoľko ľudí, s ktorými sme v procese prípravy veľa diskutovali, hovorili sme, nebudeme tam dávať zámenné zmluvy, pretože zámenné zmluvy slúžia aj poľnohospodárom na vytváranie vhodných pozemkoprávnych pomerov, tam, kde nie sú pozemkové úpravy, takto majú možnosť riešiť. Dneska je situácia taká, že chystáme list pána ministra, pani predsedničke Úradu geodézie, kartografie a katastra, nech si usmerní svojich vkladárov, ktorí majú povyčenie právnické vzdelanie, aby si pripomenuli, čo je to účelové obchádzanie zákona, čo je to simulácia právneho úkonu a podobne, a nevkladovali zámenné zmluvy, kde sa pozemky zamieňajú za svine, to je aspoň produkt poľnohospodárov, ktorí to vyprodukujú, tak teda zamenia to za svine. Dokonca máme prípad z okresu Dunajská Streda, že človek bývajúci v paneláku Šamoríne zamenil svoje pozemky za 80 tón obilia, že bude chovať svine. A podarilo sa nám zistiť najlepší prípad v okrese Komárno, zamenili 20 hektárov pozemkov za hodinky rolačky. Zrejme kúpené v Turecku niekde, ale sú to rolačky. Prečo to hovorím? Takto úsmevne trochu, ale není to úsmevne. Jednoznačne. Buď sa do tohto nesie poriadok vo vkladovom konaní, alebo so zaťatými zubami budeme musieť vstúpiť do tohto zákona. Máme teraz novelu zákona 330 v parlamente, ide do prvého čítania 180, no aj keď nebýva zvykom, lebo vy viete, že sú dve podania na tento zákon na ústavnom. Legislatívna kultúra je taká, že všetci legislatívci rešpektujeme status, že keď je nejaký zákon na ústavnom súde, že do toho zákona sa nevstupuje z hľadiska novelizácie. No ale v tomto prípade zrejme budeme musieť tento status, túto dá sa povedať takú gentlemanskú dohodu porušiť, pretože ak takto by to išlo, tak to úsilie
ktoré sme vynaložili a tie opatrenia, za ktoré nás teda mnohí kritizujú z jednej, druhej strany, určite by vyšli na vnívoč. Preto, ak nebude iná možnosť, zrejme budeme musieť do mesiaca dvoch do novelizácie toho zákona vstúpiť, lebo skutočne nevieme tie čísla, ktoré ja som tam prezentoval. Nevieme. Či je to dobré, to nám ukáže až čo donesie výsledky ten tým pána docenta Budaja. Môže to byť tak dobre, že kupujete, ale môže to byť aj dôsledok toho, že sa to odchádza všelijako cez tie osoby príbuzné a podobne, že to potom nefunguje. Aj tu na tých 1547 pozemkov, ktoré boli na predaj, poľnohospodári prijavili záujem iba o kúpu 349 pozemkov, na druhej strane vlastník akceptoval asi o 100 menej, zrejme zistili, že niekto mu za to dá vyššiu cenu, tak aj za tú cenu žije od začiatku, pretože som takto. Poslednú skúsenosť, ktorú máme, ktorú by som chcel prezentovať, toto je na ilustráciu, ktorý potvrdzuje, aká je štruktúra pôvody na Slovensku, že gro je pozemkov ponúkaných do 1 hektára, iba málo pozemkov za hektár, to je otázka rozdrobu, že to je potvrdzuje, čo to nechce hovoriť. Ale, čo nás teší, ktorí sme pri druhej toho zákona boli, že sa nepotvrdili obavy poľnohospodárov, že to vyženie ceny hore, ale ani obavy liberálov, že to znehodnotí ceny pozemkov. Pozrite sa. Toto je štatisticky preukázateľná vzorka cenová. Skutočne z tých 1547 pozemkov ponúkaných bolo 1008 za cenu v rozpetí 11 centov až 50 centov, čiže to, čo je skutočne reálna cena poľnohospodárskeho pozemku. Všetko ostatné boli excesy, boli tam aj také pozemky do 10 centov, ale ako som hovoril, toto je ešte tiež, myslím, hlavne v okrese Senec, Dunajská Streda, tamto osciluje tu niekde 242 pozemkov, euro až 5 eur, ako som už predtým hovoril, 61 pozemkov na 5 eur, ale toto keď zovšeobecníme, tak chvála Bohu, nepotvrdili sa tie obavy, že by to rozkolísalo ceny poľnohospodárskej pôdy, tá cenová stabilita, ktorá bola predtým, nenarušila, zachovala sa. Ak dovolíte, ja len sa pridávať, také ma za pozornosť tým, že to som povedal, že niektoré veci ešte povie kolega a hlavne moja úloha bude zodpovedať otázky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ministerstvo jednoduchú metodiku k zákonu na portáli, keďže je zrejme, že prípadne záujemci o predaj, respektíve kúpu, nemajú jasno v zákone. To nie je anonimná Dubravská, pardon. Anonimná Dubravská. Áno, pozdravujem pani anonimnú inžinierku Dubravskú. Metodiku, niekoľkokrát som vysvetloval kolegom z komory, že ministerstvo nemôže vydávať metodiku, pretože neriadíme štátnu správu, ako sme riadili predtým. V dôsledku ESA všetko riadí ministerstvo vnútra. Obišli sme to tak a Jarka, ja myslím, že vy tie odpovede otázky máte. To je v podstate to, čo my považujeme za metodiku, čo sme poskytli všetkým našim pozemkovým úradom, poskytli sme to katastrálnym úradom, poskytli sme to komore, poskytli sme to z MOSu. Žiaľ, napríklad v z MOSu je skúsenosť taká, že väčšina starostov nevie, ako má vydávať tie potvrdenia, ktoré by vydávať mali, napriek tomu, že sme im dali vzory tých potvrdení. Ak je na mysli to, že by sme to publikovali na ministerskej webovej stránke s cieľom, nech si to môže pozrieť aj ten užívateľ, nevidím žiaden problém, bereme to ako podnet, to nie je nič tajné, môžem zariadiť, že by sa to publikovalo, nie teraz metodika, ale tie otázky a odpovede, ako to postupovať na webovej stránke. Ďakujem a zároveň je tu aj ďalšia otázka od
pani Dubravskej, či má význam pokračovať v pozemkových úpravách? Takto naformulovanú otázku počúvam každý deň, ale odpoveď na ňu je iná. Či ju dávajú starostovia, alebo či ju dávajú poľnohospodári. No jednoducho, ja poviem môj názor, občana tejto republiky, ja tvrdím, že má význam pokračovať, pretože je to jediný spôsob, ako usporiadať rozdrobené pozemkové vlastníctvo. Je to jediný spôsob, ako vytvoriť vhodné podmienky pre investorov, aby mohli nakupovať ucelené pozemky, na ktorých budú robiť investície. Na druhej strane som si vedomý toho, že nie všetkým manažérom poľnohospodárskych podnikov to vyhovuje. Hlavný taký trň v oku bolo ustanovenie paragrafu 14 odsek 8 zákona 330, podľa ktorého dňom zapísania a vykonania projektu pozemkových úprav do katastra nehnuteľnosti končili všetky nájomné zmluvy. Dneska sme niekde inde, dali sme tam ustanovenie o tom, že síce tie nájomné vzťahy zanikajú, avšak doterajšiemu nájomcovi, pokiaľ si plnil riadne svoje zmluvné povinnosti, riadne a včas, vzniká prednostné právo na prenájom tých pozemkov, čo znamená jedno jediné. Tie nájomné zmluvy sa nepredĺžujú. Dokonca sa to nedá riešiť ani dodatkami k existujúcim nájomným zmluvám, pretože tie zmluvy zanikli. To je právna skutočnosť, zapísanie vykonania projektu pozemkových úprav. Je právo na to, aby ste predložili nájomné zmluvy a žiadali od vlastníka, aby vám túto nájomnú zmluvu podpísal. Na druhej strane ten vlastník nemá povinnosť to podpísať, ale to prednostné právo znamená, že vy máte právo sa dožadovať na súde, aby súd nahradil vôľu. Taký je právny mechanizmus. Pán kolega, ak hovoril zle, taký je právny mechanizmus, čiže ak vlastník, ktorému ste riadne a včas platili nájomné, nechce s vami tú nájomnú zmluvu podpísať, vaša právna istota, právna ochrana spočíva v tom, že môžete dať návrh na súd, aby súd nahradil vôľu a také prípady už boli aj v minulosti, súd bol nahradil. Ďakujem, zodpovedám. Máme tu otázku od pána Klima. Ako sa dá zrušiť náhradné užívanie smrťou, predajom, zmenou štatutára? Ako sa dá zrušiť na náhradné užívanie smrť, predaj, zmena štatutára? Tu budem musieť byť veľmi stručný, pretože by som to musel dlho vysvetľovať. Všetky dôvody, kedy zaniká náhradné užívanie podľa bývalého paragrafu 15 zákonu 330, sú uvedené v paragrafe 42i. Tam si to nájdete. Nepovie, že smrť nie je dôvod. Ak pôvodný užívateľ zomrel, nie je to dôvod, je to majetkové právo, ktoré sa delí. Tam sú presne, v tom paragrafe 42i je to presne vymenované, nebudem to rozhodovať, lebo celý ten čas myslím, že to je jasné. Ale na vás je to veľa otázok, takže náhradná pôda, vzťah starého paragrafu 15 a nového 12a, mení nejako nový zákon podmienky užívania náhradnej pôdy, ktorá bola vydaná podľa starého zákona? Nie. Pokiaľ nenastala žiadna skutočnosť uvedená v paragrafe 42i a nedohodnú sa v podstate už teraz 3 subjekty, lebo málo ktorý náhradný užívateľ to aj užíva, väčšina náhradných užívateľov drvá, väčšina náhradných užívateľov tie pozemky prenajala. Pokiaľ sa nedohodnú, trvá to až do tej doby, keď nastanú tie skutočnosti. Čiže paragraf 12a je iba mechanizmus, ktorý nahradil ten paragraf 15 pre prípady, že vlastník alebo nový nájomca má pozemky, ktoré nemožno vydať z hľadiska prístupnosti, z hľadiska efektívnosti obrábania. Tomuto auditoriu dávam do pozornosti. Paragraf 15 sa aplikovali iba vtedy, keď pozemky boli neprístupné.
Paragraf 12a, a to je výhoda pre poľnohospodárskú prvovýrobu, sa aplikuje aj vtedy, ak by sa mal vydať pozemok taký, ktorý sa nedá racionálne obhospodarovať, napríklad 10 metrov široký a 2 km dlhý pásmo, ako dneska je tá technika, by takýto pozemok obrával. Asi tak. Dobre, máme tu ešte jednu asi takú veľmi jednoznačnú otázku. Kto platí daň za vydanú pôdu, ak je nejasný užívateľ? Zákon 582 jasne hovorí, kto je daňovníkom. Kto je daňovníkom. V podstate, aký je nejasný užívateľ, čo to znamená, že nikto na tej pôde nehospodári? Vysvetlím. Znamená to, že sú to nejaké dve vety, tí, ktorí si nárokujú na to užívanie, treba svedieť vlastne tých užívaní. Poviem konkrétny príklad, že niekto si vybral pôdu do národného užívania, premenal ju nejakému poľnohospodárskému podniku, ten podnik má nejakého nasledovateľa právneho, ale zároveň ten človek, ktorý si tú pôdu vybral do národného užívania a premenal ju, tak zomrel, predívil tú pôdu, mu predal a teraz ten nový vlastník chce tú pôdu užívať, ale zároveň aj ten následovník toho podniku, ktorý dostal do národného užívania, alebo do nájmu, cez národné užívanie chce užívať a teraz sa súdia. A od koho má obec vyžadovať daň? Tak, ako to ste to povedali, bolo to veľmi špekulatívne, pretože niekto dobre zdedí pôdu, predá pôdu, to nie je dôvod na zmenu náhradného užívateľa. Tam podľa zákona je užívateľom ten náhradný užívateľ, respektívne osoba, ktorej to prenajal. Ten nový vlastník jednoducho má smolu. Pokiaľ si nezariadi niektorú z tých skutočností má spolu, tak obec by mala tomu pôvodnému užívateľovi, ktorý to má prenajaté od toho náhradného užívateľa. Ale napríklad u nás v obci to starostka urobila tak, že keď sa dvoja hádujú, tak tú daň vyrúbi vlastníkovi a ten sa potom postará, aby sa dohodol. Dobre, mám tu ešte jednu otázku. Mám tu ešte jednu otázku na listočku. Otázka od obchodnej spoločnosti, ktorá pôsobí v poľnohospodárskom sektore už viac ako 20 rokov, ale nie vo výrobe, prvovýrobe poľnohospodárskej a v máji roku 2014 nadobudla ornú pôdu, na ktorej chce hospodáriť. Ako má postupovať v zmysle nového zákona? Tohto sa myslí nový zákon netýka. Keď pôdu nadobudli, tam je zrejme, že zrejme to, že tu je právny problém, ako sa dostať k vlastnenej pôde, ktorú užíva niekto iný. Zákon 140 toto nerieši. Tu je základná otázka, či užívací titul toho doterajšieho nájomcu zanikol alebo nie. To, že v máji obchodná spoločnosť kúpila poľnohospodárskú pôdu, v podstate znamená jedno jediné. Vstupuje do práv prenajímateľa, čiže toho pôvodného vlastníka. Musí počkať, keď končí nájomná zmluva, alebo využiť skutočnosť, ktorý zakladá odstúpenie od zmluvy, výpoveď alebo nejako inak. Až keď zanikne nájomná zmluva, potom nastane problém a vzniká otázka, ako sa k tej pôde dostať. A na to je práve ten spomínaný paragraf 12a zákona 504 z roku 2003. Zase by to bolo na individuálnu konzultáciu, nebudeme tých ostatných zaťažov. Ďakujem pekne. Ak nie sú ďalšie, tam máme ešte jednu otázku. Veľmi sa rozumieme. Uvažujem, že sa nenašla ešte politická odvaha takto ten zákon upraviť. Muselo by byť dve
hranice. Jedna pre katastrálne územia, kde neboli zapísané pozemkové úpravy, a druhá hranica pre katastrálne územia, kde pozemkové úpravy boli vykonané, kde štát dal veľké peniaze a na druhý deň sa to napríklad titulom dedenia môže deliť, drobiť. My tento problém vnímame, máme ho spracovaný, len znovu opakujem. To si vyžaduje možno kus odvahy ísť do toho. Áno, poprosím, posledná otázka. Pán generálny riaditeľ, prebieha komasácia, založilo sa Združenie vlastníkov pôdy. Združenie vlastníkov pôdy alebo Združenie účastníkov pozemkových úprav? Vlastníkov pôdy. Uzavreli zmluvu z druhého okresu SAE pracovníkom a dali mu do nájmu ucelený blok. Pritom nemajú v rukách z katastra nápis, ktoré sú v parcele akej bonity. Naviac, vlastníci pôdy zanechali neurobenú pôdu s takouto bonitou. Ďakujem. Rád by som videl to Združenie vlastníkov poľnohospodárskej pôdy, ktoré má právnu subjektivitu alebo právny titul, aby mohli takto pozemky prenajímať. Slovenský právny poriadok na to má ustanovenie v zákone 97 z minulého roku. Je možnosť vytvoriť pozemkové spoločenstvo spoločne obhospodarovaných nehnuteľností. Silne pochybujem, že vo vašom, alebo v tom prípade o to išlo, tu zrejme ide o nejaký právny nedorobok a poviem vám, ako okrem toho, že som teraz na ministerstve, ja sa obyčajne živím, pokiaľ sa môže advokát, poctivo žiť taký advokát, že skôr by som išiel zastupovať tú stranu, ktorá tie pozemky nevydá, ako toto združenie alebo spoločenstvo vlastníkov pozemkov. To je veľmi nezvyklé a znovu opakujem. Ako? Oni sú vlastníci, aký majú titul? Žiadny. Na to slovenské právo, nerozoberáme to teraz, my sme to tu príliš detálne rozoberali, to by sme museli vidieť. LVčka, museli by sme vidieť tú zmluvu, aby som tomu vedel zaujať stanovisko, ale veľmi rád som poviem, nezdá sa mi to, že je to v súlade so zákonom, to proste povedali.